keby všetky tieto fotografie ako sú. Áno. Ja som mal týka. Toto je. Svieti slnko, ako tuto môžete mať takýto záber? A teraz bude aj nejaká bibliografia, a bibliografia, alebo nápis, takže tej karty, takého viete. Počúvaj, Janko, kde sú tie vodopády? Taký náboj ani to, na čo hovoríte. No a tam je horec vodkovaný. Vedľa tých lištičiek. Medzi rysom lištičkami. A pritom sme boli 4-krát. Sa stáva, že vôbec jednoducho nevykrytne. A pritom keď vykrytne niekedy až takto vysoko. A niekedy tam prídete a máte ich tam stovky kusov vedľa seba a potom prídete o rok, o dva, keď nič, akože foto, to už tak prídete na foto. Chcem vám ukázať ten foto. Naozaj, to soček z tej celé. Ja to vytlačíme, zbavíme náš materiál všetko, a to tam máme.